Už jsi se zbalil? Ale vidíte mi po zajtra. No veď právě. Tři, sedm, dvanáct. Myslíš, že mi to bude stačit? Na týždeň? Málo, že? Pre istotu si zoberem viac, ako by mi tam mali nejaké chýbať? Tiež si myslím. Fén, myslíš, že tam bude? Nie, lebo hotel má iba 4 hviezdy. Je iba v 5? Mička, bude tam fén. Dobre. Plávky. Zabudla som si ich kúpiť. Tak si kúpiš zajtra. Zajtra sa balím. Čo, a teraz robíš čo? Ja neviem, či to dnes všetko stihnem. Počkaj, ale plavky si si preča kupovala tak 2 mesiace dozadu, keď sme boli v Maďarsku v kúpeľoch. V rovnakých plavkách dve dovolenky za sebou?